Pochádza z Azerbajdžanu, žije v celibáte, svoj život zasvetila Bohu. Na TikToku má viac ako 100 000 followerov. No to vlastne <laughs> V živote v reholí, adrenalíne a o mýtoch o reholných sestrách nám prišla do štúdia Brainy porozprávať sestra Lamia. Pekný deň, prajem. Ahoj. Ahoj, čaute. Odkiaľ k nám prichádzaš? Momentálne, v túto tú tú chvíľu, no, a nad váhom. a momentálne som hneď, ako som a tak som prišla, uh -huh. tak ešte zo školy. Ale ty si sa v Dubnici uh, nenarodila, na Slovensku Nie. si 12 rokov, pochádzaš z pre nás Slovakov, exotické krajiny, z Azerbajžanu. Uh, aká bola tvoja cesta na Slovensko, kde to celé začalo, prečo si sa vlastne rozhodla prísť? Uh -huh. no ja som z hlavného mesta, z Baku. Tam je formula momentálne. Mm -hmm. A možno niekto teda vie podľa toho. Moja cesta bola taká, že my máme totiž to jed jeden jediný katolický kostol mm -hmm. v Azerbaďane a na celú krajinu. Mm -hmm. A ten kostol teda spravujú bratia Salesiani a oni sú Slováci. Mm -hmm. Takže tak som sa zoznámila so Slovenskom, dá sa povedať prvýkrát. A už potom, keď no, som začala svoju cestu, teda za povolaním, tak cesta bola taká, že asi na Slovensko, lebo sme nemali reholné sestry v Azerbažane dlho, dlhé roky, už teraz máme. A aby som vlastne videla život reholných sestier, musela som odísť do nejaké krajiny a bolo to Slovensko. Takže asi vďaka tým našim salesianom, našim kňazom som tu Nechýba ti Azerbajžan? Nemáš chuť Uha, sa tam vrátiť? Chýba mi, nemôžem klamať, ale keď som doma, tak mi chýba Slovensko. Takže je to také už kvázi taký život na dva domovy, by som povedala, lebo som tu 12 rokov stále a keď chodím domov, tak to je väčšinou na týždeň, takže uh -huh. Slovensko je môj domov. Takže cestuješ domov do Áno. Máš tam svojich blízkych pred, predpokladatelov? Mám tam rodinu a som tam bola teraz v novembri naposledy, ale po do, dlhej dobe, že po troch rokoch. Takže tak, je tak, no. Uh -huh. Väčšinou sa snažím raz za rok prísť domov. Uh, 12 rokov je celkom slušná doba. Uh -huh. uh, vedelo by si mi povedať, že v čom sú iní Azerbajdžanci od Slovákov? Vedeli by sme to nejako tak porovnať? Možno stačí jednou vetou. Fú, áno. Uh, ja si myslím, že máme... Mm, ako Azerbajdžanci takú mentalitu, by som povedal takú možno podobne italiánsku, takú živ, živú a strašne takú energickú. A či neviem, že Slováci nie sú takéto, vôbec nie, ale že možno tak viac, tak, keď sme tak pri mori a v takej krajine, kde je horúco, tak aj taká horúca krv, ale už aj keď pôjdem domov, tak všetko mi príde, viete, aj keď trúbia auta všade a ja už, aký je tu hľúk, už som si od toho odvykla. Um, Asi sme hlušnejší. Ale v Bratislave teda. to, ak ti ten hluk chýba v Dubnici, tak pokojne príď na pár dní do Bratislavy. Ja myslím, že... Ja <hlas> som načerpala hluku. <hlas> <hlas> Ďakujem mi pekne. Mnoho ľudí, ktorí sa rozhodli pre život zasvetený Bohu, sa zhoduje, že mali nejaké vnútorné volanie, nejaký vnútorný hlas. Mala si niečo také aj ty? Určite áno. Teda, Hej, samozrejme, že Boh ten, ktorý nás volá do tohto života, mala som a môj prvý úplný prvýkrát, keď si to pamätám, bolo to, keď som mala len asi strašne 13 rokov, ale to nebolo vôbec, že by som nad tým rozmýšľala. Ale moja kamarátka mi povedala, že ty strašne nechceš ísť na ušu, vidím to na tebe. A mňa to tak strašne uforazilo, že vtedy som povedala, že vieš čo, že toto mi hovoríš a ja by som aj celý svoj život Bohu obetovala a odvtedy to bola taká prvá úplne puberťacká nejaká strucovitosti som to povedala a odtedy to tak potom Boh si našiel nejakú cestu. To sa mi páči, že tebe sa vlastne nechceli ísť na omšu a teraz si sa... Som strašne pomaličky išla do kostola, aby som meškala, aby som prišla tak na, mm -hmm. na, na, na nejaké prvé čtanie. <laughs> Takže... Mm. Uh, Úprimne ma to prekvapilo, lebo som si myslel, že, že, že vieš, že si sa nevedela dočkať, už keď pôjdem s rodičmi nie, nie. do toho kostola. No už vôbec ani s rodičmi, mm. lebo naše nechodia do kostola a ja okay. som chodila len kvôli kamarátom, keď som bola taká puberťačka, až mm -hmm. potom tá živá viera prišla neskôr, mm -hmm. osobná. Mala si niekedy krízu a lutovala si svoje rozhodnutie? Prišlo niekedy také obdobie? Akože rozhodnutie toho, že som reholná sestra? Uh -huh. Nie. Ja vlastne ešte stále nemám väčšie sluby. Čo uh -huh. znamená, že ja som stále ešte v takej fáze formácií, ale v septembri by som mala mať väčšie sluby. Takže stále som ešte bola tak, že môžem odísť, keď teda, ale ešte to neprišlo nikdy. Akože mala som nervy alebo bola som, som naštvatá, alebo nahnevaná, samozrejme, ale nikdy to nebolo také, že som chcem odísť. To nie. Čiže pred tými väčšinymi sľubmi ešte stále sa môžeš rozhodnúť, že, že nie, že touto cestou nepôjdem. A, a po tých sluboch už teda... Uh, tam to je asi trošku. No, je to také, že nechcem klamať, myslím si, že viacerí vieme, že aj niekedy sa stane, že aj sestra, aj kniaz, takže sa to samozrejme, že nikto ťa nebude držať za nohu, že to musíš mm. zostať, ale po takej dlhej formácii myslím si, že sa to musí stať veľmi niečo vážne, aby človek sa tak rozhodol nie je to len o nejakom papieri, že niečo podpíšeš, ale je to skôr o tom, o tom vnútre, o tom duchovnom, Samozrejme. že sa rozumieš s touto cestou a na nej zostaneš. Ďakujem pekne. Veľmi veľa ľudí má milnú predstavu, že sestra žije v kláštore pomerne nudným životom. Ty to ale vyvraciaš na svojich sociálnych sieťach. Tvoj život vyzerá naozaj fantasticky. Ja, ano. si veľa toho precestovala a si stále vysmiatá, zažívaš rôzne, rôzne príjemné udalosti a, a tak podobne. Je to tak aj alebo iba na tom Instagramu? Nie, nie, akože nie ako, som sa ale vysmiatá, to by som asi bola taká psychicky mimo. <sík> <sík> nie, akože mám aj ťažké dni, samozrejme. Uh, ono to ide o to, že uh, to, čo ukazujú na svojich sociálnych sieťach, samozrejme, že je pravda. Že vstupom do reholného života um, nezakazuje sa ti chodiť na výlety alebo ďalšie veci robiť. Ale tým, že ja vlastne som reholná sestra Salesianka, a svoj život som obetovala deťom a mladým, tak vlastne možno aj preto môj život vyzerá tak, že raz sme na výlete, raz sme na chate, raz sme v horách, raz sme opekačka opie a tak ďalej. Takže ono aj je to v podstate súčasťou môjho života, ale myslím si, že samozrejme vstupom do reholi nezakazuješ si robiť tieto krásne veci, ktoré robím aj ja. Mm -hmm. Čiže nie je to o tom, že teraz uh, si zavretá v Klaštone no, a nesmíš nie, si nie, dopriať nie, také nie. Tie radosti. To je fajn. To som inak veľmi rád, lebo ja som si to tiež nevedel úplne predstaviť, že ako to funguje, ale ty to perfektne vysvetľuješ aj, aj vo svojich videách, či už teda na TikToku alebo na Instagrame. Tak Myslím, sa že sa máš sa... aj svoj kanál na YouTube, sa mi zdá. Áno, má, už som tam ono niečo nepridala, ale. Tak ja sa teším, že tam niečo sa sprivudne. Svoje ostatné sestry, také ako ty, či stretávaš sa s nepochopením vo svojich radoch, predsa len vystupuješ asi trochu inak ako možno ostatné sestry z Um, ja si myslím, že sú sestry, um, ma podporujú, akože, čo sa týka sociálnych sietí a ja samozrejme nerobím nič, čo by som nemohla robiť, lebo ja mám sľub poslušnosti, jeden z tých stroslovov a vlastne všetko je konzultované s predstavenými, čiže v podstate nerobím nič, čo je zakázané, ako ja chápem, že niek niektorý možno ten štýl nesedí. Samozrejme, že myslím si, že sú takéto sestry, ale nikdy to nebolo, že by mi to tak dali na javo, že vieš čo, to je celé zlé. Že v podstate podporujú ma a tešia sa so mnou a viackrát mi povedia, že aj sú vďační, lebo dostali sa tak k mladým alebo k ľuďom, na, na základe tých videí, že ich niekto zastavil napríklad a spýtal sa, že, mm -hmm. tý, že som rada. Takže je taká pozitívna spätná väzba. Uh -huh. Je mi jasné, že asi nebudeš kritizovať niečo, čo, čomu si zasvetila život, ale je niečo na církvi, čo si myslíš, že keby sa zmenilo, tak by sa približila viac mladým ľuďom? Fúha, no, tak určite, že, že jasne, že sú veci, ktoré ani ja niekedy nechápem, alebo tak. Myslím si, že, že mladí ľudia majú rade takú autentickosť a takú uprímnosť. a ja si myslím že keby sme takto žili, autenticky a že by sme sa na niečo nehrali, tak viac ľudí by možno nás tak prijalo. Mhm. Že áno, ukázať aj, že som reholná sestra a mám zlý deň, je to v poriadku. Že nie stále budem sa usmievať, nečakajte to do mňa, alebo áno, som reholná sestra a niekedy sa mi ťažko modlí. Nebojím sa to povedať, možno ho niekoho pohorším, ale je to pravda. A som reholná sestra a niekedy sa mi nechce toto, toto, toto. Že myslím si, že keď to ukazujem, tak je to také sympatické. Že ľudia si povedia, wow, že nie som, chápete? Toto... Rozumiem tomu. A je to v podstate o tom, že je jedno, akú profesiu alebo aké poslane vykonávame, ale, ale stále sme len ľudia. No, samozrejme. A máme nárok na to, aby sme si občas nadávali, aby sme občas neboli spokojní. By, samozrejme. Nadávaš aj ty inak? <súdajú> <súdajú> tak v rámci takej slušnosti, hej, no tak za volantom občas, ale... Hey, hey. Tak nadávka ako nadávka, no tak nie úplne najškarečná, na keď to nie je. Ale... Také tie miernejšie. No áno, niekedy stane <súdajú> nechťac. A potom ideš vlastne v ten deň ešte do kostola, či... Áno, idem. Hej. A tam sa to ako keby resetuje. Už, tak to už tak nejako si z sebe, ale tak niekedy sa toto naštoje. No. Ono je to, aj psychológovia povedali, že je to vlastne dobré, že si občas nadávame, lebo je to taký istý spôsob vyventilovania toho stresu nepríjemného, ktorý treba nejak dostať von. Takže ďakujem za úprimnosť. Čo je podľa teba najväčší mýtus o viere a náboženstve tak nejak celkovo? Mm, o náboženstve? Mhm. Ja si myslím, že, že sme neslobodní. Že toto vždycky mi tak strašne vadí, že mi ľudia hovoria, že ty si proste nejaká vôbec neslobodná, vlastne ty si otrokom a tak. Toto ma strašne, strašne mi to vadí. Ja neviem prečo. Ja milujem proste slobodu a ja ju mám. A si chcela by som ukázať, že to tak vôbec nie je, že veriaci človek nie je nejaký zviazaný škrupulant. Takže toto asi je najviac pre mňa také, že... Mm -hmm. Ono, ľudia si to asi možno myslia preto, lebo musíš asi žiť podľa istých pravidel. No, máš, isté, máš nejaké že. pravidla, ktorý, ktorými sa musíš riadiť, ale nie sú pre teba obmedzujúce. No tak, keby sme zobrali prikazania, uh -huh. podľa ktorých, dajme tomu, že e, žijem ako kresťanka, že aj keby nie som kresťanom, tak asi tiež žijem podľa tých pravidel. Tak nezabíjam no nekradnem a tieto veci, ktoré sú tam napísané, že v podstate, keby som chcela byť dobrým človekom a už bez Boha, aj keby, tak aj tak v podstate sa riadim nejakými pravidlami. Takže mňa to neobmedzuje a práve, že mi pomáha stavať sa tým lepším človekom. Uh -huh. To som chcel počuť. Uh -huh. Super. <laughs> Ďakujem pekne. Poďme naspäť k tvojej sociálnej tvorbe. Veľa fotiek na tvojom profile z prírody, rôznych výletov, ktoré miesto tu na Slovensku ti najviac súčarovalo povedal si si, že tu sa ešte niekedy vrátim, lebo viem, že ty chodíš aj po horách. Áno, áno. Ja feraty skalky. A o, oh, feraty milujem, áno, to je pre mňa super. No určite by som sa chcela vrátiť, no Tatry to vždycky to je taká klasika asi, tak mám rada aj rohačie a takéto hory, ale mne stačí proste vidieť asi kopec a idem. Ale ferata to je super, lebo ja trošku sa bojím výšok, trošku. Mhm. A až tak, že keď to prekonávam, tak to je, neviem, strašne mám na tento pocit prekonávať. Prekonávaš samú seba. Áno. Mhm. Čiže máš rada adrenalín. No asi hej. Mhm. A čo také najviac, najviac adrenalinové si zažila vo svojom živote? Nejaký skok, spadák? A Ešte nie, ale mám poukažku. Hej, áno, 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 áno. Už uh, musím ho využiť, konečne som ju dostala. Adrenalin, uh, adrenalín, no samozrejme tie feráty a tak, ale keby som povedala, že môj najväčší adrenalín v živote bol, keby som povedala mojej mame, že idem do rehole. Myslím si, že by som skočila 15 krát spadáku, radšej ako by som to zapakovala. <laughs> Takže toto bol najväčší adrenalín v mojom živote. A aká bola reakcia uh, najbližšia? Žiadna. Žiadna? No, oni sa, sa so mnou nebavili, no, dosť dlho. Mm -hmm. Takže to bol teda adrenalín vtedy. To... Ale našli si potom cestu k tebe, že teda... Hej, hej, hej. je to v pohode? Nie. Nie. <laughs> teda akože náš vzťah je mm -hmm. v pohode, mm -hmm. ale náš vzťah je tak, že ako keby naše, naša rodina víc, uh, keby tak vynecháva tú nejakú mm -hmm. teda časť môjho života že som sestra. berú ako človeka, ale bez tohto, no je to ťažké. Rozumiem. To, to vám mrzí, ale kde je volá, tam je cesta. Presne tak. Poďme ale naspäť k veselšej téme. Ako vyzerá taký bežný deň mníšky? Takto, je... že... takto, takto. takto, takto. <laughs> je som reholná sestra. <laughs> Áno, <Reholná laughs> to, mníška to je... To, to, je ne, to, nie, nie, to, nie, je uražlivé, ale mm -hmm. to je len až, aby som nebrala Aha. mníškam ich to, to, čo som, je mníško. Som mníška. rád, že nám to aj vysvetlíš, aby sme vlastne... Lebo veľa ľudí to... Vie, vieš, veľa ľudí Jasne, to ja som sa vlastne stretla, ale nechcem, aby to vyzeralo tak, že ma to urazí, že, že neberiem to ako nejakú nadávku, Rozum. bože, chráň, ale mníška je mníška, mníška reholná, star, reholná sestra je tam rozdiel Myslím si, že mne by si tu nemal niekedy tak, že by prišla. Aha. Oni sú skôr tak v tom kláštore. Čiže to sú vlastne tí ľudia, ktorí sú zavretí v tom kláštore. Áno, tak by som uh -huh. to povedala. Tak sest, reholné sestry e, žijú uh -huh. taký viac aktivnejší život vonkajší. Uh -huh. Takže to je rozdiel medzi reholnými sestrami? A... Je to taký úplne, že taký aj asi najzákladnejší, viditeľný, až potom sú všetky tie pravidlá mm. a stanovy a všetko, čo máme, také interné veci, mm -hmm. takže tak. Tak vieme, teda sme tu Ty... vedeli na správnu mieru, takže ako teda vyzerá bežný deň reholnej bežný, bežný deň bežnej reholnej sestry. Uh, myslím si, že začíname všetky rovnako, že modlitbami a už potom mm -hmm. ideme každý do zamestnania každá do svojho zamestnania. Takže v podstate ten spoločný jeden bod, čo máme ráno, vždy sú tie modlitby. Uh -huh. Potom sa rozprchneme a nejaké časti dňa sa vrátime domov, teda záleží od zamestnania, lebo nerobíme všetci tam na tom istom mieste. Uh -huh. A my ako sestry Salezianky, my potom máme teda naše aktivity s deťmi a mladými, čo sú stredka, kružky a všelijaké takéto veci, podobné. No a potom väčšinou sa snažíme aj večer spolu pomodliť. Je to uh, zaujímavé, ale niekedy sa nám to nepodarí byť uh -huh. tak sto spolu, že niekedy sa nevidíme celý deň. Takže ráno a večer máme spoločné modlitby a ostatné modlitby už každá sama kedy uh -huh. príde a stihne. Čiže ty sa modlíš dvakrát za deň? Nie, viac. A spolu so všetkými sestrami, keď uh -huh. sa snažíme stretnúť, tak väčšinou to je dvakrát. Uh -huh. A sama sa ešte modlíš vlastne áno, doma. Áno, áno. Čiže už... môže to byť tak 5 krát denne? No, omša je každodenná vec, mm -hmm. ktorá je. A potom je to rúženie a osobná modlitba a tak ďalej. Ale to už každá podľa toho, ako má ten mm -hmm. režim, lebo sa prispôsobujeme k zamestnaniu. Mm -hmm. Čiže vlastne reholná sestra mm -hmm. nezarába. To nie je zamestnanie, to je poslanie. Vy ako reholné sestry máte svoje ďalšie zamestnanie, ktorým... No tak sa... musíme, keď chceme z niečoho žiť, tak hej. A ty napríklad teda, čo ťa živí? No, ja chodím do školy, na základnej škole robím, v Duvnici. Uh -huh. Som asistentka učiteľa a plus učím ešte nejaké hodiny telesnej výchovy. Uh -huh. Takže vlastne tá odstade. Takže takto to je. Každá reálna sestra má teda svoje ano, zamestnanie, ano. ktoré uživí. A reálna Učišie. sestra je v podstate ako dobrovoľníctvo alebo teda posilňovanie. Nie, v podstate aj to, ako to funguje aj normálne v bežnom živote, že potom, keď máš aj dôchodok, tak musíš mať odpracované všetko toto funguje Jasne. a tak ďalej. Že... Musíte byť v tom pracovnom procese. Áno, normálne proste všetko, aj zdravotné posilnenie a tak ďalej, uh -huh. bla, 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 všetko. Uh -huh. Nič žiadne, žiadne privilegie nie sú a ja som aj rada, že nie sú. Uh -huh. Takže tak. <laughs> uh veriaci často pôsobia vyrovnané, šťastne, sú usmiatí, naplnení duchovnou láskou. Lamia bola si niekedy zamilovaná? Áno, určite. Ale nemyslím teraz lásku k Bohu, ale teda... No, ne, pochopila som. <laughs> viackrát, viackrát som zamilovaná, že ja nie, ja sa rýchlo zamilujem, podľa mňa. Hej. Ale tak... Ty um... sa môžeš zamil zamilovať? Áno. Môžeš. Určite. Uh -huh. Ale tam to teda zostane, nepokračuje to. Nie, nie, nie. Nevytvorí sa z toho nejaký vzťah a, a podobne. Uh, nie, lebo uh, ja viem, že ja som na správnom mieste a ja viem, že aj keby som sa zamilovala, že niekoho stretnem, že wow, to bolo super, ja viem, že by som nedokázala asi proste žiť život taký... Že chvíľu by to bolo možno fajn, ale chýbal by ti ten život, ktorý žiješ vlastne Áno, lebo tento život ma naozaj naplňa tak, že naplno. Ja som mala takého priateľa, ako som to nazvala, keď som bola mladšia, ale videla som, že sa tam niečo chýbalo proste, bolo to tak vieš, chlapi majú svoje... No však sám, kaj, aj ženy, no ale tak... Bolo sa, mi niečo chybalo, aj keď nevedela som to pomenovať, lebo nemal nejakého, že by mi vadil, alebo nejaké chyby, ale aj všetko bolo pekné v tom vzťahu, tom rozumeli sme si, ale... Niečo tam proste bolo, čo... O čo... No, bol to Boh, uh -huh. ktorý mi tam zavadzal a potom ma obral preč. Rozumiem, ďakujem za úprimnú odpoveď povedzme si taký, taký úplne že najväčší mýtus o, o, reholných sestrach a vyvraťme ho. Že s čím sa ty stretávaš tak najčastejšie? Jedno sme vyvratili podľa mňa, to mm -hmm. bol plat. Áno. A druhý mýtus no, asi je, že e, stále spíme v zavoji. Alebo no, to teda som chodíme chcel, v máš aj pyžamo, alebo teda v tom spíš. Mám pyžamo, samozrejme. Nie, nespíma. A už ja si myslím, že tým, že mám videa aj bez zavoja, aj fotky, je to jasné, že proste môžeme, my, teda salazianky môžeme nosiť civilné oblečenie, tak by som to nazvala, uh -huh. že keď vykonávame určité aktivity, typu, ja neviem, keď chodíme na tabory, alebo chodíme, uh -huh. športujeme, alebo tak. Uh -huh. takže... Nemusíš to teda mať stále, ako keby... Nie. Stále... Ako, ale hovorím o saleziánkach, lebo uh -huh. sú rehole, kde to nemôžu robiť. Jasné, že nemôžu si dať dolú ten kostým. Teda, um, Hej, Dobre. s oblek, alebo teda pracovné oblečenie. Dobre. Neviem, ako, by, ako by som našiel to správne slovné spojenie, ale, ale vieme teda, ako to je. Čiže v závoji nespávaš, máš klasický ja. pyžamo. Ďakujem. Čo je tvoja guilty pleasure? Um, niečo, čo, čo máš rada, ale nestretáva sa to úplne s pochopením verejnosti alebo tvojich, tvojich blízkych nejakú, že... nejakú aktivitu, ktorú vykonávaš a ostatní si povedia, čo? Tak o tom, vieš čo myslím? Myslí, ja, niekto zbiera Pokémon kartičky a iní si o tom myslí, že to je trochu ujeté, vieš? Áno, ja chápem. A, a ďalší napríklad, ja neviem, chodí na polovačky a ten druhý tomu nechápe, lebo by nikdy nedokázal zastreliť zviera a podobne. Čiže či máš aj ty nejakú aktivitu? Asi proste. hej, ale tak neviem, či to úplne také, ne. ako myslíš ty, ale v poslednej dobe ja si proste, um, lebo ja som videla raz jedno video hm. a jednej babi, ktorá povedala, že chodte na randy sam, sami so sebou. Aha. No a... <laughs> ja sa no, mačkaj, mačkaj, to je zaujímavé. No mačkať, mačkať, to iné všetko. Ale to ma to inšpirovalo ísť na rande s Bohom. A čo je normálne, že si robím rande, že idem niekde, takže že mm -hmm. si dáme kávu. Že to poviem, že káva s Bohom. Aha. Niektorí na nejakú kaju, že čo riešim. Prečo proste... Lebo niektorí povedia, že, že nemáš s kým ísť na kávu, asi po to ideš takto. Alebo aj sestry povedia, že môžeš sa pomôcť normálne v kaponke mm -hmm. alebo v kostole, na čo proste všetky no. tie procedúry okolo toho. Mm -hmm. Ale toto je moje taká zaľúba Veľká a niekedy sa mi to fakt podarí, niekedy že raz za mesiac a som vtedy šťastná. Hej. Ale vôbec to nie je iné o tom, že nemám s kým ísť na, kamu, na kávu, ale proste to je taká moja teraz momentálna. Takže taká sa, samorande. Samo rande, e... Tak nechcem sa povedať, že som tam sama, lebo ja tam vyslovene mm -hmm. idem sa tak pomodliť, takže že som tam s Bohom, ale inšpirovalo ma to video. Mm -hmm. Neviem, ako toto bol, ale bol super nápad. Mm -hmm. To sa mi páči. Čiže keď chodím občas sa sám naobedovať a na kávu a ostatní na no mňa pozerajú, že... Ale ja som tom spokojný, vieš, lebo niekedy potrebujeme takú Musíme chvíľu Musíme byť sami so sebou, a keď to nevieme, teda tak, tak to je zle. Uh -huh. Musíme sa mať radi. Musíme sa mať radi. A týmto by sme to asi aj mohli ukončiť. Áno. Tak veľmi pekne ďakujem. Majte sa radi. S pánom Bohom? Či ako... Môžeme. Môžeme. Môžeme aj tak. Tak s pánom Bohom, milí diváci. A, a keď pôjdete sami na kávu, so sebou, tak je to úplne normálne. Je to úplne super. Je to, je to v Ale keď ešte tam pozviete Pána Boha, tak ste úplne mega. Presne tak. Ďakujem. Krásny deň. Aj ja ďakujem.